Kolektív Bánovskej mestskej knižnice Ľudovita Štúra sa opäť pustil do známeho projektu, ktorý mal v poslednom období dlhšiu prestávku. V rámci živej knižnice sú tento rok pripravené 4 literárne besedy pre verejnosť, ktoré aj tentokrát finančne podporil Fond na podporu umenia. Prvá z nich bola zameraná na žiakov, ktorí sú kritickou skupinou, keď sa povie závislosť. Aj preto sa v knižnici s nimi 23. mája stretol Ján Peťko. Vlastne rozprávam svoj životný príbeh, na ktorom sa snažím demonštrovať, kam to koketovanie s alkoholom už v tínedžerskom veku môže až zájsť. Čiže rozprávam svoj životný príbeh, svoje životné skúsenosti, pretože ja som ťažký alkoholík, mám za sebou 2 plné liečenia, bohužiaľ aj 3 pokusy o samovraždu a momentálne abstinujem. Tak som sa rozhodol, že sa skúsim podeliť so svojimi skúsenosťami aj s bežnými ľuďmi a hlavne tínedžermi, pretože oni nemajú absolútnu šajnu o tom, čo to tá závislosť je, čo to spôsobuje, aké tragické následky to má pre celú spoločnosť. Johnny je vyštudovaný herec a mohla ho čakať sľubná kariéra, keby si vo svojom živote nevybral tú horšiu cestu, ktorá ovplyvňuje žiaľ celý jeho život. Bohužiaľ je to smrteľná choroba, je to psychická choroba, ako hovoria doktori, je to choroba hlavy. Je autorom 2 kníh, v ktorých popisuje svoj životný príbeh, a to dosť detailne. A samotná beseda mala veľmi podobný priebeh, pretože ako sám Johnny hovorí, decká nevedia, čo je to potýkanie si s alkoholom. No tým, že ja som voči tým deckám absolútne otvorený a hneď im hovorím, treba pravdu vyložiť na stôl. Ja sa nemám za čo skrývať, nemám si čo vymýšľať alebo modelovať si ružové sny. Proste je to dosť ťažká téma. No a tým, že ja sa snažím s tými tínedžermi si nadviazať taký ten kamarátsky kontakt, čiže v prvom rade sa snažím s nimi si potýkať, pretože všetci na svete sme si rovní. A bohužiaľ v každej druhej domácnosti ten problém nielen s alkoholom a v súčasnej dobe aj s drogami je. No a chudáci tí tínedžeri vôbec nevedia, prečo sa ich doma otec trasie, potí, prečo sa háda s mamou, prečo uteká do krčmy, prečo sa mama treba zatvára v komore, vyjde odtiaľ s červenými očami. Tí tínedžeri to znášajú veľmi ťažko a potom je výsledok taký, že buď sa toho alkoholu vôbec nechytia, že sa im to vďaka trebárs násiliu doma totálne znusí, to je ten lepší prípad, alebo proste začnú kopírovať svoju rodinu, svoje okolie, svoje blízke okolie, kde je úplne prirodzené, že sa popíja. Čiže tak ako všetky veci, ktoré sa dostávajú malému dieťaťu pod kožu, respektíve tuto desi do hlavičky si to ukladá, berie to, že je to absolútne prirodzené. No a potom tým pravidelným konzumovaním si vypestuje závislosť. Po prípade sa stáva ešte taká vec, že sa udeje nejaká tragická udalosť v rodine, tak niekto to nevie znášať nejak vnútorne, tak hľadá útechu v alkohole. Samozrejme ten alkohol na chvíľu tú útechu dáva, má tú zázračnú moc aj zabudnúť, alebo bohužiaľ na druhý deň tie rána bývajú kritické a hlavne tá depresia, ten smutok sa vždy znásobí. S Johnným sa stretli tretiaci zo strednej odbornej školy Strojníckej a tiež aj 9-taci zo základnej školy na Školskej ulici. Spôsob, ako s týmito žiakmi komunikoval, možno nie každý pochopí, no ako on sám hovorí, je dôležité hovoriť na rovinu. Len bez obalu a bez servítky môže pomôcť aspoň časti z nich uvedomiť si to najdôležitejšie, aby si povedali, tak toto nechcem.